Edukujeme marketérov a founderky už 20 rokov a dá mi to obrovskú energiu, keď vidím, že ľudia sa chcú vzdelávať, chcú sa zlepšovať, makajú na sebe. Možno je nedeľa, možno je sobota a vy môžete byť na nejakých korčulách bez prilby alebo kúkať Netflix. Ale keď sa naučíte princípy, ktoré viete potom uplatňovať do svojho biznisu, do svojho života, tak vám to ostáva na dlhé roky. Takže dobré je byť obklopený ľuďmi, ktorí nás makajú, lebo je to potom väčší tlak aj na vás, aby ste boli vy lepšími. Čo je najťažšie na marketingu, čo sa týka hľadiska trendov, tak treba odlišovať medzi hypom a trendom. To znamená, že väčšinou sa presne tie trendy extrémne preceňujú a naceňujú a zabúda sa na tie veci, ktoré sú podstatné a fundamentálne. Takže ten základný princíp je neriešiť novosť, ale riešiť veci, ktoré fungujú a tak zmeniť svoju myseľ, aby nehľadala trendy, ale hľadala veci, ktoré naozaj že fungujú. Je to veľmi ťažké v dobe, kedy máme ten novelty seeking a chceme objavovať nové. Takže práve takéto kurzy a možno práve takéto veci s príležitosťou, aby sa objavili veci, znovu objavili, ktoré naozaj že fungujú, majú zásadný vplyv na biznis. Aktuálne marketing, čo sa týka marketingu a súčasnosti a budúcnosti, tak samozrejme všetci očakávame, čo sa deje s AI-kom. Máme my sami ho veľmi využívané, zapojené do projektov. Čo sa vlastne teraz deje, sa odhaluje, že LLM-ka boli zle naprogramované, kvázi sú zle naučené, majú zlé informácie o stratégii, majú zlé informácie o kreativite, sú zlé na rozhodovanie v marketingu. Vieme to vďaka Harvard Business Review, ktoré urobilo cez 50,000 rôznych testov promptov, potom 15,000 ďalších zistili, že tie LLM-ka dávajú rovnaké odpovede na takmer všetko. Či som čínska firma, alebo simulujem malý startup, alebo simulujem proste veľkú korporáciu a hľadám nejakú strategickú radu, boli v podstate zle naučené. Dávajú rovnaké odpovede, naprieč otázkami prompty to nezmenia, takže sa ukázalo, že školenie typu naučí vás promptovať a budete potom lepší v marketingu pri LLM-kách je absolútne nezmyselné, pretože oni same sú naučné, takže teraz na tých študentoch bude, čo týka AI-ka, vytvárať si vlastne svoje vlastné zdroje, ktoré sú overené a z nich si robiť LLM agentov alebo nejakých agentov alebo proste nejakú vlastnú bázu vedomostí, ktorá je overená. Takže to je niečo, čo sme veľmi vďační, lebo sme vedeli, že tie veci nefungujú, nevedeli sme, že prečo nefungujú a toto bolo to riziko, že ľudia sa radia, hľadajú rady z LLM a z AI a zistili sme, že vlastne už prečo vlastne zle radilo a prečo vlastne firmy poškodzuje. Druhý problém je ten, že zabúdajú ľudia rozmýšľať, dávajú rozmýšľať aj ako externé, to znamená, že nerozmýšľam ja, rozmýšľam mňa AI a to je ten druhý problém, strata zodpovednosti, prílišná rýchlosť v rozhodnutiach a v implementácii bez nejakej stratégie. Takže vyhrá ten, kto vie premýšľať, vie sa pýtať a skôr používa LLM alebo vôbec AI na priesun tých možností, na automatizáciu nudných vecí, ale nie na samotnú stratégiu. Jedna z zložitejších vecí je to, že ukázali sme si výskumy z roku 2013-2025, kde sa potvrdili úplne rovnaké veci. To znamená, ak mám ambíciu robiť nové veci, tak mám ju zastaviť. Nemám riešiť ten novelty seeking, ale riešiť presne to, že ak chcem osloviť zákazníkov, ak chcem rásť, v prvom rade rastiem cez oslovenie nových zákazníkov, ktorí nie sú moji zákazníci, nie cez targetovanie, nie cez hypersegmentáciu, nie cez loajalitné programy. Značky rastú len vtedy, keď oslovujú nových zákazníkov. To je nejaká základná vec, ktorá ako keby ubieha. Veľmi extrémne ubieha to, že sa nerieši konzistencia, brandová konzistencia. Firmy komunikujú vo volume, veľmi veľa obsahu, ale ten obsah nie je priradený komunikačne ku ním. To znamená, že platia tú kampaň, platia tú komunikáciu, platia toho influencera, ale v tých výskumoch ďalších a posttestoch vidíme, že tá komunikácia nie je priradená k tomu, kto to platí. Preto, predtým ako idem komunikovať, najprv potrebujem vyriešiť svoj brand kody na tú komunikáciu. To sú dve základné veci, ktoré zmenia absolútne už len ziskovo v tej firmy, lebo sa orientujú na to, čo je podstatné, na to, čo je dlhodobé a čo reálne prináša užitok, a to je to, že ma tí zákazníci si ma všimnú, potom ma spoznajú a potom si ma vybavia v správnej nákupnej chvíli. A ďalšia vec, ktorú sme si preberali, je to, že ako riešiť komunikáciu tak, aby sme nelobili tých 5% ľudí, ktorí práve teraz nakupujú, ale aby tá značka bola známa s tými 95%, ktoré budú nakupovať zajtra a neskôr, tam sú reálne peniaze. Takže ako keby to je ďalšia príležitosť a plus sme sa učili framework, ktorý vlastne je v žltej knihe budovania značky. A to je to, že fokusujeme sa na strachy a obavy zákazníkov, lebo väčšinou rastieme
nie cez analýzu našich zákazníkov, ale analýzu, aké sú strachy, obavy tých, ktorí nás nekupujú. Tam sú reálne peniaze, tam sa rastie. Analyzovať strachy, obavy tých, ktorí si nás ešte nekupujú, čo komunikovať, aby si nás kupovali.